No, ísť do Chorvátska na blík asi nebol úplne najlepší letný nápad. Celý deň behám jak kunda s prebitou nohou. Proste, neviem si nájsť ubytko, pretože tu sa neplatí ani eurami, ani kartou, proste platí sa tu kunami. Tak teraz jak piča o polnoci chodím po lese, neviem, kde mám tie kuny zháňať. Kurva, či tu nejaká farma, či sú len tak v lese, mám ich dojesť mŕtve, mám ich dojesť živé. Ďalšia vec, neviem, ako 60 kun za noc. Napchám to plážovej tašky. Hej, výborne. Každé v stredoveku, akože kde sa platí zvieratami. Každé ľudia, pomoc. Nemám zahrať kuny. Nemám zahrať tie vyjebané zvieratá. Pojebaný Adram, pojebaná Istria. Vyjebána som mal zo sebe zlatých piesku. Vyjebaný čas. No piče.